Na stavbe nemocnice novej generácie v Michalovciach sa konal kontrolný deň. Okrem zainteresovaných projektových manažérov a stavbárov sa ho zúčastnili aj akcionári. Zhodne vyslovili spokojnosť s dodržiavaním plánu. Ešte pred samotným kontrolným dňom na stavbe sa stretli aj členovia dozornej rady akciovej spoločnosti Nemocnica novej generácie, ktorého akcionármi sú Svet zdravia, Košický samosprávny kraj a mesto Michalovce. Bolo konštatované na dozornej rade aj priamo v teréne sme videli, že stavba pokračuje podľa harmonogramu. Za čo som poďakoval ako akcionár Nemocnice novej generácie všetkým tým ľuďom, ktorí sa podieľajú na tom, že harmonogram výstavby sa dodržuje. A je predpoklad, môžem odkázať všetkým Michalovčanom aj obyvateľom okresu a všetkým Zemplínčanom, že harmonogram výstavby, ktorý je plánovaný ukončenie tejto nemocnice novej generácie koncom roka 2017, respektíve január 2018, bude dodržený. Určite sme zvedaví aj na to, ako vyzerajú vnútorné priestory, pretože videli sme film, ktorý nás nabáda k optimizmu, ale až samotná prehliadka ukáže, ako to v skutočnosti je, ale z toho, čo sa dá vidieť, si myslím, že je to veľmi pekné a Michalovčania sa majú na čo tešiť. Ja teda sa už vopred teším na to, že nemocnica bude čoskoro dokončená a že naozaj bude pýchou mesta. Akcionári si mohli pozrieť, ako práce napredovali audiovizuálnou prezentáciou a následne sa presunuli na samotnú stavbu. Je teda hotový železobetónový skelet, všetky okná, strešný plášť, teda strecha, je fasáda, zateplenie v pokročilom štádiu a samozrejme vo veľmi pokročilom štádiu sú rozpracované interiérové priečky, rozvody od elektroinštalácií, po slaboprúdy, cez medicinálne rozvody, zdravotechniku a tak ďalej. Aj keď je aktuálne stavba zazimovaná, vďaka temperovaniu sa bude nepretržite pokračovať v prácach v interiéri. Ak všetko pôjde podľa plánu tak ako doposiaľ, prvých pacientov by Nemocnica novej generácie v Michalovciach mohla prijímať v januári 2018.